V dnešnej časti sa pozrieme na expozíciu z televíznych a rozhlasových vysielačov. Televízne a rozhlasové vysielače sú pozostatkom nedávnej analogovej doby prenosu informácií. Vysielače a ich pomocné retranslačné stanice boli budované na kopcoch a pohoriach nad mestami a dedinami, prípadne na vysokých stožiaroch tak, aby ideálne pokrývali čo možno najväčšiu rozlohu okolitého územia. Zároveň malé a pokrytím lokálne rozhlasové stanice dnes okupujú strechy vysokých budov v mestách, ich počet je vyšší a výkony sú v desiatkách až stovkách watov. Technologicky najstaršie AM rádio, pracujúce na dlhých, stredných a krátkych vlnách, využívalo na šírenie mohutné rúrové oceľové konštrukcie, ktoré skrývali stovky metrov dlhé vlnovody a ktoré pracovali ako zvislé monopóly. Žiarený výkon dosahoval stoviek kilowattov. Na Slovensku máme dnes v prevádzke posledné dva, v Košiciach a v Nitre. Ďalšie funkčné vysielače s vysokým výkonom sú k nám najbližšie v Českej republike a v Maďarsku. Tieto vysielače majú výkony až 1000 kW. Dosah signálu z týchto vysielačov býva úctyhodný aj vďaka ideálnym odrazom signálu od horných vrstiev atmosféry. Nie je nemožné v našich zemepisných šírkach zachytiť napríklad signál z Číny. V priebehu 60. rokov prichádza éra technicky kvalitnejšieho rozhlasového vysielania FM rádio. Kvalita si však vyžiadala použiť omnoho menšie vlnové dĺžky, veľmi krátke vlny. Tie však spôsobili, že vysielače nedosahujú ani zďaleka taký veľký dosah signálu ako pri AM rádiu. Tie najsilnejšie vysielače s výkonom 50 kW nemajú väčší dosah ako 100 km. Aby bolo územie Slovenska dôkladne pokryté, je nutné v priebehu 60. a 70. rokov budovať omnoho hustejšiu sieť vysielačov. Dnes ich na Slovensku prevádzkujeme asi 250. AM a FM rádio sú jedny z posledných typov analogových vysielaní na Slovensku. Spolu s FM rozhlasom odštartovala aj prevádzka televízneho vysielania. Obraz využíva amplitúdovú a zvuk frekvenčnú moduláciu. Prvých 5 vysielačov postačuje na 20% pokrytie Slovenska signálom na prvom a druhom televíznom pásme, približne na tých istých frekvenciách ako FM rozhlas. Vysielače nedosahovali vyžiarený výkon často ani 10 kW. S príchodom farebného vysielania po roku 1970 sa technické požiadavky kvality televízneho signálu sprísňujú. A pre dobrý príjem je potrebné vybudovať ďalšie vysielače a dokrývače. Vysielače postupne stále využívajú vyššie frekvencie na prenos signálu, čo však prináša so sebou ďalšie straty signálu po trase a v 3. až 5. televíznom pásme pri rovnakom počte vysielačov je nutné zdvihnúť výkony často 10 až 50 násobne. Vysielače v Bratislave a v Košiciach používajú výkony až 1000 kW. Ide však len o jeden televízny kanál, preto ani tento výkon nemá celkovo na expozíciu mestskej populácie výrazný dopad. Anténne systémy sú totiž umiestnené na vysokých vežiach a relatívne ďaleko od akýchkoľvek obydlí. Na vidieku nie je možný príjem bez kvalitných strešných antén. V roku 2012 sa na Slovensku definitívne ukončilo analogové televízne vysielanie. Do prevádzky bol spustený digitálny impulzný štandard DVB-T, Digital Video Broadcasting Terrestrial. Vysielacie výkony sa dramaticky znížili. Avšak na druhej strane sa zväčšila spektrálna hustota prenosu, pribudli tisícky subnosných signálov s impulzným charakterom, ktoré tvoria multiplex. V jednom multiplexe je možné prenášať niekoľko televíznych staníc súčasne spolu so zvukovým doprovodom. Prechod na digitálne rozhlasové vysielanie DAB, Digital Audio Broadcasting, koncom roku 2015 bolo započaté skúšobné vysielanie prvého digitálneho multiplexu z bratislavského Kamzíka. Dnes je však dominancia FM rozhlasu stále mohutná
a nič nenaznačuje jeho živelné vypínanie. Nachádzame sa asi 400 metrov od pety stožiara televízneho a rozhlasového vysielača Bratislava Kamzík. Podľa údajov regulačného úradu je celkový inštalovaný špičkový vyžiarený výkon z tohto vysielača pre rôzne frekvencie približne 400 kW, 3,6 kW a 200 kW. Vo výške asi 150 metrov sa na oceľovej rúre nachádza anténny systém pre oba typy vysielania, ktorý je z väčšej časti, až na malé výnimky, otočený smerom k nášmu stanovišťu. V tomto smere sa predpokladá najvyššia účinnosť vyžarovania. Nakoľko však stojíme asi o 170 metrov nižšie, než je výška anténneho systému, nenachádzame sa v priamom laloku elektromagnetického poľa. Napriek tomu bude zaujímavé zistiť, ako veľmi je expozične ovplyvnená blízka cvičná lúka, ktorú Bratislavčania radi používajú na celoročnú rekreáciu. Meriame špičkovú hustotu výkonu pre televízny vysielač v strede cvičnej lúky. Úroveň je asi 3,5 mW na meter štvorcový. Pokiaľ by sme stali vo výške anténneho systému a v rovnakej vzdialenosti, úroveň by bola približne 100 mW na meter štvorcový. Môžeme teda predpokladať, že pod anténnym systémom na úrovni terénu je asi 25 decibelov potlačenie intenzity signálu. Merieme špičkovú hustotu výkonu pre rozhlasový vysielač v strede cvičnej lúky. Úroveň je asi 8 mW na meter štvorcový. Pokiaľ by sme stali vo výške anténneho systému a v rovnakej vzdialenosti, úroveň by bola približne 200 mW na meter štvorcový. Môžeme teda predpokladať, že pod anténnym systémom na úrovni terénu je asi 14 decibelov potlačenie intenzity signálu. Máme tu jeden príklad prevádzky lokálnej rozhlasovej stanice FM uprostred malého sídliska. Na streche 12-poschodového bytového domu je inštalovaný vysielač s anténnym systémom pre šírenie signálu jednej rozhlasovej stanice na frekvencii 100,3 MHz s vyžiareným výkonom 1 kW. Nachádzame sa asi 160 metrov od pety bytového domu, meriame hustotu výkonu z FM vysielača. Úroveň je okolo 1,3 mW na meter štvorcový. Nakoľko stanovište nie je priamo v osi hlavného vyžarovacieho laloku, je nameraná úroveň nižšia. V tej istej vzdialenosti vo výške anténneho systému by bola hustota výkonu okolo 3,1 mW na meter štvorcový. Na protiľahlom dome v zábere je inštalovaný systém vysielačov siete Tetra Radiopol. Táto sieť slúži na obsluhu koncových občianskych rádiostaníc, slúžiacich pre dorozumievanie zásahových zložiek, pohotovostných systémov a mestského dopravného dispečingu. Anténny systém základňových staníc pracuje na frekvenciách 410 až 430 MHz s malými vyžiarenými výkonmi. Meriame špičkovú hustotu výkonu v tomto frekvenčnom pásme.